to tuším mám. A ešte stále hrám. Ale napriek tomu stále zažívam nové veci. Napríklad som nikdy, pokiaľ ma pamäť neklame, nesedel v porote. Takže tentokrát je to pre mňa také napínavé. Bolo tam niekoľko mien, so všetkými som súhlasil. A teraz bolo treba vybrať to jedno jediné. Tak som zvedavý, ako to dopadne.